z 8 podľa poviedky Múra Jokajeho. Žije raz jeden bohatý muž, ktorý býva sám v peknom veľkom dome v 9 izbách. Na prízemí toho domu v malej izbičke žije chudobný obuvnícky majster so svojimi 8 deťmi. Po narodení 8. dieťaťa žena zomrela a majster Jan zostal s deťmi sám. V jeden štedrý večer majster Jan zobral svoje ťažko zarobené peniaze a išiel nakúpiť pre svoje deti vianočné dáčeky. Kúpte si posledné kusy, Vianoce sú tu. Vypredaj za akciové ceny, neváhajte, tovar sa rýchlo míňa. Dáčeky odo mňa potešia, lacné. Koľko stojí táto hračka? 30 eur. Z toho vychádza len na jeden dáček. Mám kúpiť len pre jedno dieťa, že by mu potom ostatní zavideli. Nie, prinesiem im niečo iné, iný vianočný dáček, krásnu aj dobrú vec. Budú sa z nej tešiť všetky moje deti. Majster Jan teda odišiel domov na prázdniny. No tak, deti. 1, 2, 3, 4, ste sú všetci. Viete, čo je dnes? Štedrý večer. Toto je sviatok, veľmi radostný sviatok. Dnes večer nepracuje, radšej sa všetci radujme. Hurá! Dnesko dnes nepracuješ! Dnes vás naučím veľmi peknú pieseň, ktorú viem. Nechal som si ju na tento deň ako vianočný darček. Ocko, akú pesničku poznáš? Zaspievaj! Dobre, ale len vtedy, ak budete dobrí. Zoraďte sa pekne. Menší dopredu, väčší dozadu. Menší dopredu, väčší dozadu. A píšťali na orchu. Čas radosti, veselosti, náta požehnání, ke Spasiteľ vykúpiteľ narodil sa z Páni. V mestečku veľmi pekná pieseň, nauč nás ju, ocko. Tak opakujte po mne. Čas radosti, veselosti, nás sa požehnání. Čas radosti, veselosti, nás sa požehnání. Ke Spasiteľ vykúpiteľ narodil sa z Páni. Ke Spasiteľ vykúpiteľ narodil sa z Páni. V mestečku Betleme v jasličkách nastane. V mestečku Betleme v jasličkách nastane. Leží maj paholiatko na zime. Leží malé paholiatko na zime. Určite sa tešili z neby z toho, že deti spievajú. Avšak menej sa z toho tešili tí na prvom posledí. Tam sedia nevrlý bohatý pán vo svojej 8. izbe a večerá sa. Všetko ho rozčulovalo. No a jednomu pripadalo bez chutí a detský spev mu išiel na nervy. Vy ste majster Jan, obuvník. Však? Áno, vašim službám uviedňate si pár leských topánov. Nie za to som prišiel, ale vy máte veľa detí. Áno, páne, mám malých aj veľkých. Veľa hlavných úzke príde na jedenie. Viac úzke spievajú. Počúvajte ma, majster Jan. Chcem vás urobiť šťastným. Dajte mi jedno z vašich detí a urobím z neho svojho syna alebo svoju dceru. Vezmem si ho k sebe, vychovám, pocestuje so mnou do zahraničia a stane sa z neho pán a môže pomáhať aj svojim súrodencom. Že by som vám ho dal. Dám vám, páne, samozrejme, že vám ho dám. Z dieťaťa urobiť pána. To je predsa veľké šťastie. No rýchlo jedno z nich vyberte. Nech si ho vezmem. Ktoré si mám vybrať? Ja som Dávid. Majster rozmýšľa, toho nemôžem dať. On sa učí dobre, z neho sa musí stať kňaž. Mňa volajú Lila. Majster sa zľakne, ale veď ona mi pomáha v remesle, bez nej sa nezaobídem. Ja som Emma. Majster začne spomínať. Vidíte, je pokrestená podľa mojej nebohej manželky. Nemôžem ju predsa dať.
Mňa volajú Hanka. Majster ďalej spomína a pýta sa sám seba. Presne takú podobu mala jej mama. Ako keby som ju videl, ona by nebola viac doma. Moje meno je Panna. Nie, pánu nemôžem dať. Kto bude pomáhať s našimi deťmi Dorke? Mňa pokrstili na gradku. Majster sa scháči, bola obľúbenkyňou svojej matky. Ach, chudiaká žena moja, obrátila by sa v hrobe, keby som ju dal cudziemu. Majster zistuje, no táto je ešte veľmi malá, čo by ste s ňou robili? No detičky, povedzte mi, kto vás chce odísť byť veľkým pánom v aute cestovať? Povedzte mi, kto chce, nech sa prihlasí. Nie, nemôžem to tak byť, páne, nemôže byť. Pýtajte ma čokoľvek na svete, ale nemôžem nikomu dať zo svojich detí, ak mi ich už Pán Boh dal. Vidím to, ale urobte pre moje potešenie aspoň toľko, že tu nebudete viac spievať so svojimi deťmi a príjmite odo mňa 100 eur za túto obeť. Ovecko, nauč ma tú krásnu pesničku. Nie, nemôžem, neslobodno spievať. Nie, boháč nepočuje.